pastory, aby ich životy boli vedené Ježišom. Amen. Najlepšia vec, ktorú ste mohli robiť v svojom živote. Kúknite sa s nami, Jozef. Zavrite si oči. Modlite sa. Zavrite si oči. Halleluja. Si veľký Pán. Halleluja. Anieli oslavujú Božú kráľovstvo. Boh vás žehnaj. Boh vás žehnaj. Ako ideme chváliť, jednu chválu chcem zaspievať cirkev spolu